Pomôže umelá inteligencia odbremeniť lekárov od množstva administratívy? Mladý právnik Ján Mrázik z Revúcej vymyslel inovatívny startup, ktorý v reálnom čase zaznamená rozhovor medzi lekárom a pacientom. Následne okamžite vytvorí lekársku správu. V Zlatých talentoch so Zlaticou uvidíte, ako ho detstvo v lekárskej rodine inšpirovalo vytvoriť digitálneho pomocníka v ambulanciách. Ján pochádza z lekárskej rodiny. Jeho rodičia sú lekári, viac ako 25 rokov pôsobia v Revúcej. Videl som tých mojich rodičov, ako celý život sa boria s administratívou a doteraz, keď prídu domov z práce, tak ešte do 7. do 8. doplňajú tie papierovačky a povedal som si, že to jedného dňa zmením a vymyslím na to riešenie. No a vymyslel si teda, ako funguje to riešenie? Riešenie je také, že aplikácia zaznamená rozhovor medzi pacientom a lekárom. Následne to umelá inteligencia spracuje a do vopred vymedzených kolónok zadá informácie vyextrahované z tej komunikácie. Toto všetko lekár vie upravovať. Systém to zachytí, on to skontroluje a následne potvrdí. Zlatica, vieš, aký je rozdiel medzi lekárom, ktorý používa náš systém a ktorý nepoužíva náš systém? No povedz. Prídeš k lekárovi a lekár sa skutočne pozerá tebe do očí. Neťuká iba do počítača. Naozaj sa venuje pacientovi a snaží sa nájsť to najlepšie riešenie. Je odbremenený až o 30% administratívnych prác pomocou nášho systému. Čiže všetky tie recepty a tak ďalej v podstate mu už vyplní umelá inteligencia na základe priestorového rozhovoru. Záleží to od medicínskeho systému, ktorý používa, ale našim cieľom je, aby tá komunikácia bola zaznamenaná, aby nemusel zbytočne ťukať do počítača, venovať sa pacientovi. Vieš, čo ma veľmi zaujalo, že ty si povedal taký pekný príbeh, že ty si vlastne syn dvoch všeobecných lekárov. Áno. A vlastne toto ťa motivovalo, že ako malý chlapec si sa domáhal teda pozornosti, oni stále písali, teda pracovali a píšu doteraz. Áno. A čo si povedal, že im pomôžeš? Ja som si vtedy povedal, že chcel by som to zmeniť. Ja som sa vždycky mami pýtal, že ja ti chcem pomôcť, ja ti spravím aj za teba ťukať, ale to sa nedá, lebo ja to mám v hlave a ja viem, že som Jožka Kováča obslúžila tam a toto som naťukala. Tak som si povedal, že ako to zmeniť. Doktorka Mráziková, som všeobecný lekár pre dospelých. Páči sa mi táto myšlienka, lebo naozaj veľmi to skráti čas, keď ja nemusím prepisovať v podstate tú informáciu. A dá sa to aj individuálne stiahnuť? Lebo asi Áno. ako taký komplexný prvok je to náročné pohnúť systém, ale napríklad keď je niekto teraz, kto nás sleduje, tak vie sa ti ozvať, že teda Janko, skúsme to? Áno, absolútne. Máme hotovú webovú aplikáciu, ale našim cieľom je, aby to malo čo najviac lekárov. Čo sa týka bezpečnosti dát a tých citlivých informácií, ako je to zabezpečené? Všetko je zakodované, celé komunikácie sú bezpečne uložené na cloude. Samozrejme, všetko je to v súlade s GDPR. Samotný pacient udeľuje súhlas so zaznamenaním tejto komunikácie. Nie je to, že si to všetko vymýšľame od začiatku do konca, je to všetko bezpečné. Čo tvoji rodičia? Čo na to povedali? Už to vyskúšali? Skúšajú to, je to s relatívnym úspechom, ale najväčší problém, s ktorým sa lekári potýkajú, je ten, že je to technológia, je to niečo nové a v tomto my robíme osvetu, aby tí lekári tomu verili. Ty si čo vyštudoval? Ja som vyštudovaný právnik, ale nakoľko moja mama je lekárka, otec je lekár, brat je lekár, švagrina, nejaké bývalé frajerky, všetci boli lekári, takže som sa do toho nejako nanominoval. A ty si nechcel byť lekár? Nie, lebo ja som videl presne tú reálnu situáciu, ako to prebieha. Ja som presne videl tie papierovačky. Presne kvôli tomuto som to nechcel študovať a napokon som sa dostal k tomu, že sme našli riešenie. Dá vylepšiť, hlavne pomocou umelej inteligencie. Tým, že sledujú, ako sa treba z ich rodičia boria s nejakými problémami, tak v nich to vznikne, že ako to teraz lepšiť. No, možno práve tvoj startup odbremení slovenských lekárov, takže ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie do Zlatých talentov. Zlatica Švajdová-Puškárová, televízia Markíza. Ajte.